Ďakujem, pani predsedajúca, vážené kolegyne, kolegovia. Dovolte mi stručne uviesť návrh zákona, respektíve novelu, návrh zákona o tepelnej energetike. A na začiatku chcem povedať, že opakovaná snaha viacerých mojich kolegov z klubu, ako aj kolegov z... Môžem povedať, že už kolegov po ročnom boji za vylepšenie parametrov zákona o tepelnej energetike. A tentokrát sme si dovolili predložiť túto novelu vo vyššej komplexnosti a dotýka sa nielen často diskutovaných v tomto pléne odpájačiek, ale aj ďalších dvoch skutočností. Čiže dôvodom predloženia návrhu zákona je snaha odstrániť viaceré nedostatky platného zákona číslo 657 z roku 2004 zbierky zákonov o tepelnej energetike znení neskorších predpisov. Hlavnými cieľmi návrhu zákona sú štyri. Poprvé je posilniť ochranu práv vlastníkov nehnuteľností a dosiahnuť rovnocennú ochranu súkromného vlastníctva a verejného záujmu. Vysvetlím následne. Po druhé, umožniť, aby si oprávnené osoby vrátane spoločenstie vlastníkov bytov a nebytových priestorov v bytovom dome mohli zvoliť pre nich tie najvýhodnejšie dodávky tepla. Po tretie, precizovať právnu úpravu posudzovania nákladovej efektívnosti a vybavenia priestorov budov a bytov jednotlivými prístrojmi merajúcimi spotrebu tepla a ich používanie, najmä u konečných spotrebiteľov. Je to veľmi podobná úprava, ako majú v Českej republike. A po štvrté, uložiť povinnosť dodávateľovi tepla preukázať na požiadanie odberateľovi, aké množstvo tepla vyrobeného z obnoviteľných zdrojov energie mu dodáva, a to aj na účely skončenia odberu tepla dohodou. Ako som spomínal, predmetnú novelu podávame opakovane a mám za to, že či už petičná akcia, ktorá bola v tomto duchu doručená aj prezidentovi republiky, ktorý podľa mojich informácií rezortné alebo gestorské ministerstvo priamo v tejto veci kontaktoval, následne dva alebo trikrát predložený veľmi, veľmi podobný návrh zákona, ktorý buď sa snažil zvrátiť stav spred mája 2014 do pôvodnej podoby, alebo sa snažil upraviť jednotlivé znenia na to, aby sme ľudí, ktorým sme svojho času ich bytové priestory odovzdali do osobného vlastníctva, mali právo rozhodnúť o tom, akým spôsobom budú riešiť svoju nákladovú položku pri výrobe teplej vody alebo tepla. Myslím si, že je veľmi dôležité, tak ako uvádzam z prvých dôvodov, že práva vlastníkov nehnuteľností by mali mať rovnakú ochranu ako, nazvem ich všeobecným pojmom, veľkí teplári, a preto by sme mali čím skôr pristúpiť k tomu, a po schválení tohto návrhu zákona by sa to naozaj stalo, aby si mohli ľudia zvoliť, kto im bude v bytoch kúriť, kto im bude dodávať teplo. To, že to tak nie je, sa môže zdať na prvé počutie absurdné. Bohužiaľ, tento stav je taký, že zavedením parametrov zákona vznikla reálna byrokratická obštrukcia na to, aby sa ľudia nemohli odpájať od centrálnych dodávateľov tepla. A z tých 57 prípadov do júna tohto roku a následných asi 30 od júna je jasné, že tieto odpojenia nie sú možné, aj keď zvažujeme argumenty z druhej strany, tak povediac od veľkých teplárov, že týmto pádom, ako náhle by
prešiel návrh zákona, by bol ohrozený centrálne dodávky tepla a tým pádom by ľudia, ktorí by zostali na pripojení, by platili vyššiu cenu. Tento argument bol niekoľkonásobne vyvrátený, pretože efektivizácia vykurovania alebo tlaku na cenu vykurovania práve pod tým aj tlakom toho, že ľudia sa môžu vo veľmi regulovanom prostredí a pod dohľadom samospráv odpojiť pri dodržaní iných parametrov stavebného konania, je tento argument viacnásobne vyvrátený ako veľmi falošný. Nechcem dlho hovoriť, keďže za posledných 14 mesiacov, ak to dobre rátam, táto snemovňa bola niekoľkonásobne žiadaná o podporu tohto návrhu zákona a vzhľadom na to, že aj mediálne prezentované stanoviska o legislatívnej uzávere a nedostatočnej politickej vôli tento stav zmeniť, predpokladám teda, ako táto predmetná úprava skončí, i keď pri poslednom predkladaní aj s radou poslancov za vládny smer sa ozývali podporné názory a viem, že bola vyvinutá či už pod tlakom prezidentskej kancelárie, ale aj tlakom niektorých poslancov z vládnej strany aktivita, aby k úprave alebo ku kompromisnému riešeniu prišlo čím skôr. Chcel by som aj odkázať ľuďom, ktorí viem, že v viacerých členov nášho poslaneckého klubu obyčajných ľudí a nezávislých osobností kontaktovali, že tento boj vzdať nemôžeme a nechceme. A pri akomkoľvek nastavení aj po voľbách v marci 2016 chceme deklarovať ochotu a tú prepotrebnú politickú vôľu, aby sa tento stav zmenil. Je predsa neprípustné, aby sme robili z ľudí rukojemníkov veľkých teplárov v ich vlastných domovoch a myslím si, že narovnať tento nedobrý stav bude povinnosťou každého jedného politika, ktorý sa do tohto pléna dostane. Napriek tomu chcem veriť, že táto iniciatíva nebola úplne zbytočná. Otvorenie tejto témy, aj protesty pred Národnou radou, aj zorganizovanie petície, aj vyzvanie ministerstva z kancelárie prezidenta a dokonca aj niekoľko návštev, ktoré ľudia, ktorí jednak z petičného výboru, odborníci, ktorí sa tejto problematike venujú, absolvovali na ministerstve hospodárstva a tam predložené argumenty, ktoré viac menej nemali vecnú oponentúru a skôr sa dozvedeli iba o termínoch ako legislatívna uzávera. Jej celkom nerozumiem, ten termín bol použitý v auguste tohto roka, ale následne aj sprostredkovanie informácií o nedostatočnej politickej vôli riešiť túto situáciu do konca volebného obdobia mne dáva iba signál, že situácia nie je dobrá. Ľudia sa veľmi oprávnene dožadujú svojich práv a preto pre potreby tohto prvého čítania si myslím, že je prepotrebné, aby aspoň niekto tento problém do poslaneckej snemovne priniesol a snažil sa ponúknuť riešenie. Riešenie je na stole a je iba na hlasovaní väčšiny tohto pléna, aby sme stav s tým, a poviem to aj tretíkrát, aby sme rukojemníkov v vlastných bytoch pri výrobe tepla odstránili a aby ľudia mohli riešiť svoje vlastnícke práva a ušetriť pri vynakladaných prostriedkoch na jednu domácnosť v rozmezí 300 až 900 eur na domácnosť za rok, je presne ten argument, ktorý hovorí proti sociálnym balíčkom, pretože ak ľuďom s jednou rukou niečo nevezmeme, nemusíme im to potom vracať cez sociálne balíčky. Toto je riešenie, aby každá jedna domácnosť na Slovensku, ktorá má za to, že bude vedieť riešiť svoj
svoje tepelné náklady, keď to poviem jednoducho, efektívnejšie mohla ušetriť tieto finančné prostriedky a to je podľa mňa reálna sociálna politika. Ďakujem.